Prečo idete práve na tento film? Lebo je najlepší. Je najlepší? A jak to vieš? Neviem, dúfam. Ja som rád, že môžem privítať Danku Frajerovú zo spoločnosti Intersony. Ja som Peter Konečný z portálu Kino.sk a mám tu čest, že spolu organizujeme túto premiéru s tým, že ona bude trošku netradičná v tom, že bude nakrúcaná. Keď som pozerala Kruh, tak som sa bála asi 2 týždne chodiť okolo telky, lebo som vždy čakala, že sa zapne a že vraj toto je ešte horšie. Viem si to len čeknúť, či to je tak. A počula si, že to je testovacia projekcia? Niečo som čítala. A vieš, čo to je testovacia projekcia? Nie, že budem kričať. My girlfriend Katie, she thinks there's something in the house, I don't know. You believe me, right? Stalo sa vám niekedy v noci niečo, že by ste sa zobudili, že sa niečo pohlo počas noci? Nie? Nie. A myslíte, že sa to teraz stane? Vo filme, hej? Ale potom? Možno, hej? Something's here. Oh, God. Oh, my. No, tak som o ňom počul, že je to pomerne zaujímavý horor, čo horory najmä v poslednom čase nič zaujímavé neponúkajú podľa mňa, tak som zvedavý, či to bude možno od čas Kruhu nejaký naozaj horor, pri ktorom sa bude človek báť alebo nie.